Vážení, toto snáď už nikto asi nemyslí ani vážne. Pamätáte si minulý týždeň, keď predseda vlády požiadal jednotlivých ministrov o to, aby mu predložili zoznam neziskoviek, ktoré boli financované cez rôzne dotácie, cez jednotlivé ministerstva. Aká vlna a lavína sa spustila z určitej časti spektra, hlavne teda niektorých mainstreamových médií a hlavne opozície. Dámy a páni, ja vám dám jeden taký príklad. Príklad jedného festivalu na Slovensku. Tento festival za roky 2020 až 2023, čiže vlády Matoviča, Hegera a progresívneho Odora, dostal zo štátu viac ako 1,6 milióna eur. Dámy a páni, ja myslím si, že viacerí ste asi aj trafili. Samozrejme, ide o festival Pohoda, ktorý je, všetci asi dobre viete, ani nie skôr už podľa mňa o hudbe, ale hlavne aj o veľkej politike, kde máme možnosť vidieť, ak sa pred kamerami pretrča určitá časť spektra rôznych politikov, samozrejme tých liberálnych a progresívnych. Dámy a páni, musím povedať, že sme si aj vytlačili jednotlivé zmluvy za tie roky a takisto aj z Centrálneho registra zmluv. A keď máte možnosť vidieť dotácie od jednotlivých ministerstiev a inštitúcií v hodnotách viac ako 100 až 200 tisíc eur a nakoniec to tvorí sumu 1,6 milióna eur, je úplne správne, že predseda vlády požiadal jednotlivých ministrov, aby predložili takéto informácie, aby sa celá široká verejnosť dozvedela o tom, kto, kde a akým spôsobom bol financovaný.